Gratulujem, pani Urigani. Vy ste vás som. Nejako sa mi zahmlieva pred očami. No tak, pani Uriga, gratulujem. Máte dceru. Tak ja mám dceru. Áno, môžete ich pozrieť. Ne, pôjdem o chvíľu. No, bojí sa. Nie je na deťa ešte pripravený. No, tak to nikto. Ale teraz nie je čas na premyšľanie. Húši mi hlave. Mám sucho v ústach. Tak... Za chvíľku príde záchranka. Myslíte si, že mám infarkt? Ale nie pre vás, pre vašu ženu a pre vaše dieťa. Musia ich ešte vyšetriť v nemocnici, ale ako tak pozerám, tak aj vás. Dobre, nech vyšetria. Hej.